Bele, keď ideme po ľavej strane a ten druhý chodník, ktorý sa napája potom na Novú ulicu, tam kolo škôlky, jak býva Kvetko Dušan, a tam. Dali sme tam tieto dva, uvidíme, že to, ako to oni zoberú, či nám to aj uznajú, lebo musíte mať po ceste MRK, musíte mať našich spoluobčanov rómskych, že by to oni využívali a mali to cestu zlepšenú či do obce, či na úrad, školu, lekár a toto. Ono to tak trochu, nie trochu, lebo spĺňa to svojím spôsobom, ale zase musíte mať aj určité množstva, určité počty tých ľudí. Takže človek vybral tam podľa toho, ako bývajú, ako je to osídlené, len uvidíme, počkáme, že aký, či bude s tým úspech, či nebude, lebo tam to nám aj Miro vtedy písal, že ak vyšla tá výzva, lebo tam bolo aj ohľadom čistiarní odpadových vod, ale tam tie benchmarky a toto na počet obyvateľov, bolo to niečo podobné, ako sme my žiadali tu pred 3 rokmi a trebalo by možno 600-700 tisíc zase zo svojich, takže určite počkáme na nejakú inú výzvu, ktorá bude výhodnejšia. Ešte v mesiaci, myslím, jún sa opravili nejaké tie cesty na Výbornú od pošty, toto a ešte zajtra by mali prísť, lebo sme vraveli aj o tej ceste tam od od pekárne hore, jak Mišo Brežina býva a tam. Mali prísť už včera, ale niečo mali za autom, že tam ešte 2 alebo 3 fúry by sa zrobilo, tam by sa tá cesta kus upravila, že by to predsa len vyzerala lepšie ako bola. Mám prisľúbené, že by zajtra mohli prísť, keď nebude pršať tiež, takže tam to záleží aj od počasia. Tí, čo chodíte na cintorín, možno ste si všimli, že sme tam dali pumpu na staré miesto, kde bola niekedy studňa, ktorý to ešte pamätáte. A skončila sa rekonštrukcia strechy na škole. Je to už prakticky odovzdané, len sa tam čaká na revízie. Na revíziu hromozvodu, kde sa toto musí zrobiť, že by sa to uhradila tá druhá faktúra, časť už bola uhrádzaná. Tá suma tam tedy bola, myslím, 135 000, po celkovom zrataní by to malo byť o necelú 1000 menej. Jak sa porátali už presne rozmery strechy a všetky tie práce, ktoré sa tam zrobili. Dúfam, že to bude fungovať, že to bude dobré, lebo dažde nám teraz začínajú a hlasia nám od budúceho týždňa prakticky každý deň, takže určite s malou dušičkou to budeme sledovať, lebo je tam problém potom ďalej u tej sedlovej strechy. Tam je taká dosť výrazná porucha, ktorú budeme musieť riešiť ešte toho roku, že by to bolo aspoň preventívne zrobené, že by tam netieklo a potom vraveli títo, čo to robili tú strechu, že asi možno 5-7 tisíc bude treba, že by sa to tam opravilo, lebo tam to tečie na chodbu, keď boli silné dažde. Takže verím, že sa to tam nejak zrobí, opraví a bude to slúžiť, ako to má. Tam škola potom robila aj nejaké úpravy už potom vo vnútri, na miestach, chodbách a triedách, kde už tá strecha by nemala zatekať a kde by to už malo slúžiť len žiakom a učiteľom. To je tak skrátka z mojej strany, čo som mal tu pripravené, poznačené. Včera, keď sme sedeli, vznikli otázky ohľadom školy, ohľadom Zuška sa to volá. Ohľadom Zušky, to vysunutého pracoviska zo Spišskej Belej, kde chodia deti a nemusia cestovať. Takže aj preto je tu pani riaditeľka, že by vám niektoré veci vysvetlila, povedala. Takže nech sa páči, keď určite máte otázky, takže nielen na to. Hej? Že môžem najprv ja, áno, a potom. Nech sa páči. Pani poslanci, aby som sa neopakovala, tak ja som si tak v stručnosti nachystala, a aké to je vlastne zdôvodnenie. Pôvodne bolo elokované pracovisko zriadené pre našich žiakov, preto základná umelecká škola Spišská Bela využívala naše priestory zdarma, aj využíva zdarma, neuhrádza energie, upratovanie, ešte aj dozor robia naši učitelia, naše upratovačky.
Základná umelecká škola v našich priestoroch má byť vlastne benefitom pre žiakov našej školy, ktorí nám na poplatku dávajú to, že škola môže fungovať. Potrebujeme financie na chod školy, platy učiteľov. Odchodom 12 žiakov v tomto školskom roku sme prišli o viac ako 30 000 eur. Škola funguje na základe normatívneho financovania na žiaka a škola má aké možnosti, aby vlastne to všetko ako uhrala. Máme možnosti také, ako napríklad Spišská Bela, ktorá má v triedách proste stropy žiakov a v každej triede má proste strop, to znamená na druhom stupni 25 žiakov, na druhom stupni 29 žiakov. Aká je možnosť u nás? Tiež by sme také niečo mohli urobiť, ale to by sme museli rozdeliť C triedy. A tým pádom nemali by sme Ačku, Bčku, Cčku, kde v Bčke, Cčke je okolo 15-16 žiakov, ale mali by sme iba Ačku, Bčku, ale uvedomte si, že v Ačke máme naše deti a keď rozdelíme Cčku, pribudne k ním okolo 10 žiakov z Výbornej. Čo urobia rodičia zo Slovenskej Vsi? Deti zoberú. V tomto prípade, ako to máme rozdelené, ja tiež idem do rizika, pretože robím to kvôli našim deťom a preto máme aj také delenie. Ale ako tvrdíte, ja chcem zle pre dedinu, naše deti, zle pre rodičov, ktorí tu svoje deti nechali. Práve títo rodičia školu v obci podporujú, máme z nich prínos, reprezentujú našu obec, či sa jedná olympiády, súťaže, vystúpenia. Deti, ktoré chodia do Belej, reprezentujú Spišskú Belu. Robia dobré meno nie Slovenskej Vsi, ale robia dobré meno Spišskej Bele. A takisto aj napríklad tí, ktorí chodia na umeleckú školu, opäť my ich nemôžeme použiť pri vianočných programoch a podobne, lebo oni robia všetko, chodia akože do Belej. Ďalej. Niektorí zoberú deti preč a tvrdia, že je to kvôli umeleckej škole, ktorú navštevujú v Spišskej Belej. Keď minulý rok pani učiteľka Grešová rok bola na PMK, rodičom nevadilo, že viacerí chodili do Belej, ale teraz im to proste vadí. Najviac to vadí rodičom, ktorých ani jedno dieťa nenavštevovalo našu školu a škola z nich vôbec nemala prínos prvého ročníka. Čiže nič nedá, len proste zobrať. Veď nie my, ale rodičia sa rozhodli tak, ako sa rozhodli, že ich deti budú cestovať inde, že ráno zimu budú vstávať, chodiť do školskej jedálne, nie v papičkách u nás, ale cez nebezpečnú premávku, to im proste nevadí. Do Spišskej Bele chodia na krúžky, ktoré sú po obede, to je v poriadku. Ale umelecká škola je problém. Vzdelávacie poukazy idú do Spišskej Bele. Krúžky na krúžky a podobne. Čiže tu my prichádzame o ďalšie financie ako základná škola. A po ďalšie ide aj o bezpečnosť týchto detí. Sú v našich priestoroch, až po bránku som za nich zodpovedná ja. Čiže ak by k niečomu došlo, zase opäť zodpovednosť padá proste na mňa. Čiže dané rozhodnutie bolo krok aj do budúcna, aby rodič pri rozhodovaní, či zobrať dieťa preč, zvážil aj túto výhodu a proste nechal deti tu v našej obci. Začiatok školského roka bol náročný, riešil sa avarijný stav, ako povedal pán starosta, vyriešiť bolo potrebné organizáciu školy v spokojnosti hlavne žiakov a rodičov, pretože pri probléme celého Slovenska nedostatok kvalifikovaných učiteľov na niektoré predmety vôbec nebolo ľahké, ale škola napriek tomu zvládli sme to, škola funguje a my ideme ďalej. Kritizovať by každý, ale pomôcť a poradiť, prísť s nápadmi, ktoré sú v našej škole, ktoré sa vôbec dajú reálne zrealizovať v našej škole, tak toto by som tiež potrebovala. Vieš, Janka, tu hlavná otázka je, prečo tie deti odchádzajú? Áno, Silvi, No? príďte s riešením. Ja nemám čo prísť s riešením, ja sa ťa pýtam, prečo tie deti Ja odchádzajú? robím všetko preto, práve Silvi, všetko preto robím a idem do rizika, ti poviem rovno. No. Už aj pri tom delení, aký máme tried. Ačka, Bčka, Cčka. Už aj pri ďalšom, že máme Bčka, Cčka, máme 15-14 detí. A čo by pomohlo, Jani? No čo by pomohlo? Poprvé, čo by pomohlo tu? My sme proste v takej lokalite. My musíme
my tu neporiešime také oblasti, v akej žijeme, my musíme riešiť situáciu, v akej my sme sa proste dostali, my tu sme. A keď my chceme naše deti tu udržať, my fakt dávame im sú v dobrej triede, vyberáme ich kvalitných učiteľov, snažím sa, aj keď, ako som povedala, je problém, pretože na niektoré predmety na celom Slovensku je problém, získať kvalifikovaných učiteľov, ale robím všetko preto, aby tie naše deti tých kvalifikovaných učiteľov proste mali. A to, že žijeme v takej oblasti, že je tu sme spadová oblasť, je tu výbor, to je ako, ja toto nevyriešim. Ale čo sa týka školy, fakt snažíme sa pre tie naše deti naozaj robiť všetko. A to, že sa niektorí tak proste rozhodnú, tak sa rozhodnú. Ja tiež nemôžem brániť rodičom. A preto ja hľadám možnosti a nejaké benefity dať tým deťom, aby tie deti tu ostali. Dajte mi nápady. Ja ich rada príjmem. Že čo mám ešte robiť, aby fakt robil všetko. Ja už neviem, dajte mi nápady, čo ešte mám urobiť, aby tie deti tu proste ostali. A aby nešli. Silvino, dajte mi. Lebo vieš, ja počujem z každej strany len sťažnosti. No. Hej? To sťažnosti je dobre počúvať, ale my máme rodičovské združenie, máme triednych učiteľov, každý rodič, to nie, že niekto niečo povie, tam treba, ja môžem riešiť niečo na základe nejakého podkladu, ty to vieš. Ale ja riešim len to, keď mám nejaké podklady, a pokiaľ ja podklady nemám, čo ja teraz mám riešiť, že idem po ulici a tu mi povie niekto nie. Ja proste som človek, ktorý ja musím riešiť na základe niečoho. Pokiaľ mi niečo dostane sa ku mne, áno, vtedy to riešim. Riešim proste. A zase tiež nemôže niekto, že príde rodič a povie si, lebo ja chcem preložiť dieťa, tam urobte toto, to tak proste nefunguje. My máme tiež určite svoje pravidlá. Že nemôže niekto si niečo zmysliť. To ako keby my sme tomu, bol začiatok školského roka napríklad teraz. My sme mali asi 6 rodičov z Výbornej, ktorí povedal, ja mám kamarátov v Bečke, ja chcem, aby moje šlo do dieťa do Bečky. Ja mám kamarátov v Cečke, dajte mi do Cečky. Ja nesnášam to s tými rodičmi, no a teraz ja vám povedať, áno, a čo je škola Holubník? Čiže tam musia tiež platiť určité pravidlo. Ale jedno vám vravím, pre naše deti tu fakt sú v Ačkách, majú triedy, majú vždy, proste snažíme sa, aby mali oni také zázemie, aby boli naozaj spokojní. To, že už niektorí rodiči, tak to ja zmenili sa, veď aj hovorí, aj teraz, my hľadáme učiteľov, podarilo sa nám poriešiť na to, ako to vyzeralo všetko zle, nakoniec sa nám niečo podarilo, ale robíme všetko, aby sa podarilo, lenže pravím, keď je niekoho nedostatok, ťažko to proste, to sa všetko sa jednoducho nedá. Ja som poslanec, ja zbieram podnety od ľudí. Čo mi ľudia povedia, alebo v čom vidia problémy, ja som povinná to tu povedať. Ale dobre, ale prečo tie majú, opýtaj sa si, koľko z nich bolo na rodičovskom združení? Neviem. No toto, oni neprídu, rodičovské združenie prídu 4. My máme zápisnicu, hej, ako koľko sa zúčastňujú. Nezaujem, záujem proste žiaden. Veď táto rodičovskom, oni majú prísť, majú povedať, mám taký problém, alebo taký problém. Povieme, dobre rodičia, máte nejaký problém, tak to, napríklad niektorí aj potom povedia sa zľaknú, a my to už ďalej riešiť nechceme. Lenže ako ja musím mať podklad niečo, hej, že ja nemôžem riešiť niečo, niekto niečo povie a ja už to nie. Ja potrebujem mať proste, aj keď tí rodičia majú rodičovské združenie, prídu s nejakými, hej, že problém je taký, a keď áno, bude to riešiť aj učiteľka, musia s tým súhlasiť, a my sa rodičia zľaknúť. A ešte mi povedz, ako to prijala Zuzka Spiska Bela? Ja som to konzultovala s pani, ona ma pochopila. Riaditeľka školy ma pochopila. Ja už nemôžem to, ako niekto učiteľ, no všetci učiteľia sú rôzni.